je tá páska, takto vyzerá tá páska. My budeme pracovať s polovičnou páskou. Málo niektoré prvky si môžete urobiť aj dvojito, ale veľmi ťažko sa s ňou pracuje. S tou páskou preto toto musím vysvetliť teraz dosť podrobne, a to z toho dôvodu, že tie motívy, ktoré si budete vyberať, musíte byť schopní stvárniť s tou páskou. S tou páskou totiž to musíte pracovať v takéto horizontálnej rovine, čiže iba takto ju ohýbate. Vidíte, hneď sa zohýba, to je proste mäkký kov, olovo. Zo spodu je samolepý vás, čiže vlastne sa pracuje tak, že vy si to vytvarujete na ten, preto je dobre predkreslený motív, ale napríklad, keby ste chceli, tak si môžete urobiť nejaký abstraktný motív, alebo nejaké, ja neviem, vyslovene geometrický vzor. A môžete si pokrieť celé zrkadlo, ale ja som to volila tak, aby to zrkadlo, keďže to robíme zrkadlo, vyzeralo to zrkadlo, že čiže sa dalo použiť, že sa naň pozerám. Ale pokiaľ to tak nechcete, že by ste to chceli dať ako taký prvok, že tak môžete ten vzor voliť aj cez stred. To už je vyslovene na vás. No, ale musíte byť schopní s touto páskou pracovať v takéto rovine, takto ju ohýbať. Čiže nemôžem ju ohýbať hore-dole takto, pretože takto ju budem dávať v tej rovine na to. Čiže ja ju takto musím pekne ohýbať. Nemôžem ju zase veľmi ochytávať zo spodu, pretože to mi nebude letiť. Čiže nie je to až také ľahké. Preto to zdôrazňujem, že voľte si čo najjednoduchšie motívy, skôr rovné ako ešte taký lístok alebo tulipán, čo je taký ohyb, to zvládnete, ale veľmi gulaté a také malé tvary, to už je veľmi náročné. Ale možno ste také zručné, že to nebude také komplikované. Ale akože považujem to za veľmi dôležité vás na to upozorniť, lebo väčšinou človekovi to sa mi strašne páči, idem to robiť a potom je to skrátka ťažko a potom je znekutený, že ja je to nešikovný a vôbec to tak nie je, len že tá práca s tým je iná, ako sme zvyknutí, takže zase si musím na to zvyknúť, ako s tým budeme robiť. No, toto je, čiže to je tá práca s tou páskou. Tú pásku si tam položíte. Na to máme takéto hladidlá a tie pásky potom takto hladíte. Pritláčate ich, aby ste pritlačili tú adhezívnu zložku, teda tú lepidlo na to zrkadlo. Ale pri tom pritláčaní, aj pri tej práce s páskami vás zase chcem upozorniť na jednu vec, že nechty takto do toho ďobkať, lebo každá ďobka, čo urobíte do tej pásky, je vidno. Toto tam ostane. A to ani veľmi nevyhľadíte s tou špachtou, alebo ako to nazveme. Takže veľmi opatrne, čiže v tejto rovine takto pekne jemne s ňou pracujem, ukladám ju tak jemne a potom ju prihlácam. Áno, čiže nie takto do toho ďobať, ostane tam tá ďobka. No, čiže ešte ďalšia vec, čo sa týka týchto práce s páskami, že keď budete si robiť takéto štvorčeky, šachovnice alebo čokoľvek, čo navrhujem, aby ste si robili, je, že najprv vždy si musíte uvedomiť tú líniu toho, ako tá páska ide, pretože tá línia, napríklad vidíte, tu mi ide jedna línia odtiaľto, takto, sem. Čiže tieto línie vodorovné mi idú všetky rovnako, čiže nemám jednu nad a jednu pod, čiže to si tiež treba uvedomovať, dobre? Že ako idete, že čo si urobíte ako základnú líniu a potom, keď začnete toto lepiť z hora, tak potom aj tú druhú líniu, ktorú vedľa toho budete viesť rovnakým spôsobom. No a tieto malé časti, vyzerá to, že to je to najľahšie, čo môžeme urobiť, ale nie je to také, je isté, práve preto, že tieto vám tam nechcú držať. Oni stále tam behajú, utekajú, nechcú sa proste usadiť na to miesto, takže si najprv navrhujem všetko pekne nakresliť, čo chcete kde dať, potom si vystrihnúť tie malé kúsky, dať si tam tie malé kúsky, pekne si ich treba vždy uhľadiť a tú rovnú líniu, tieto rovné línie až
potom, keď tieto máme prilepené, a tak, aby sme zachytili troška okraj tej krátkej časti. Okay?